Vonkajšie žalúzie s výnimočnou montážou. Ak sa na žalúzie nemyslelo pri projekcii domu a tieniť nevyhnutne potrebujete, môžeme žalúzie nechať namontovať do otvoru, čím sa zmenší presklená plocha, alebo zavolať si ekoprofil. Dnes tu máme extra náročnú montáž, ktorá sa bude tváriť ako montáž na novostavbe domu, aj keď na novostavbe domu zjavne nie sme. Aby nám žalúziový box nezasahoval do svetlosti okna, a teda nezmenšoval presklenú plochu, musíme si priestor na box vytvoriť nad oknom pred prekladom. Vyrežeme izoláciu, zateplíme preklad výnimočnou tenkovrstvou izoláciou o hrúbke 10 mm so skutočne kozmickým tepelným odporom R5,7. No a keď je hotovo, takto dokonale to vyzerá. Páčili by sa takéto žalúzie aj vám?